Náš hlavný hrdina ide do krčmy. Vykopne dvera, ale dvere vykopnú neho. Smouva, no. Na druhýkrát sa vráci, už sa mu to podarí a uvidí tam takých troch rytírů, jak tam sedza a pijú pivo. Tak sa tam naparujú jeden z nich, že toť aký som dobrý, s koľkýma sem sa pobijú. A druhý taký, že ne, ja som lepší, to koľko ja mám peníz. Tretí vytáhne hlavu, nikto neví čeho a on sa na ten rehoce. Rytír ide za nima, že ide si robiť kamarádu, že ahoj, to je pani rytíri. Oni odkopnú, že bum. Udiak rytír, ešte sa mu aj smejú, tragédia. Rytír potom uvidí takú náscenku, že známi záporáci. Akýsi zlodej tam je, akýsi druhý čávo, aj akýsi inkognito, žaba a samotný drak. Tak rytír dostane taký dobrý nápad, takú dobrú myšlenku, že keď nájde draka, zabije ho a jeho hlavu, jak dôkaz, že ho zabijú, donese tým druhým rytírom, tak budú jeho kamarádzi. Reku, ty brďo, to je nápad, pomyslí si rytír, zebe papír, vydá sa na cestu, bohužiaľ jeho kúň dostal papuč, lebo sa zaparkoval, dokonca ešte aj pokutu dostal. Jo, je zase štátu dužen, pomyslí si rytír a ide teda ďalej. No, piešky, co mu druhé zbýva. Ide hore svetem, ale na druhej strane tohoto neznámeho sveta, z veličajznej jaskyne, vychádza náš druhý hrdina, samotný drak. Drak po ťažkém ránu si poví, že ide do šénku. Po ceste tam si opodvoja rozbije hlavu. Druhý sa mu rehocú, že co to je za draka. Ide, uvidí takú náslenku, že registrovaný rytier. Taký dúhonosý, tam je rohatý, široký, je taký štvrtý rytír a uvidí toho nášho. Tak má taký dobrý nápad, že keď stretne rytíra, zabije ho a jeho telo, jak dúka, že ho zabijú, donese draku, tak ho budú rešpektovať, že už je porádny drak. Reku, ty vole, to je nápad, pomyslí si drak. Zebere si papír na cestu, vyjde a zasi trefí hlavu. Ide teda svetem dúle a na druhej strane toho sveta rytír už na ceste ešte si tak vypiskuje, že ide dál a z ničoho nic veličajzná roklina. Reku, co čibe roklina? Neví, co včil. Uvidí takú palicu, má taký nápad, že ja to skúsim preskočiť. Ale nepreskočí. Vyštverhá sa hore, dochrúmaný a ide dál, zotrase mozgu. Drak medzi tím vojde do takej vesnice trpazlíků. Ide tam, hľadá rytíra, nikoho nevidí, lebo všetci sú mu po kolena. A jeden do ňa tak drgne, on sa zlakne, zhodí im sochu. Co ti šibe? Nalecá na ňo, nahnevaní a naháňajú ho po púce sveta. Utekajú hore, dole, doleva, doprava. To ste ešte nevedeli a už ani neuvidíte. Rytír ide medzi tým tuhým, pevným lesem a zrazu komári. Na ňu tak vylecá, že zleva, sprava, zdola, zhora, pichajú ho. Jeden potom tak vlecí, on naleští si nos, pichne ho až tak, až vylecí nad les a padne do vody. Že sa mu smejú. Drak, jak uteká o život, uteká pred trpajzlíkma, zakopne o kameň, kotúla sa, kotrmelce robí, narazí na strom a z toho stromu spadne celý les. Tak sa na to kúka, že co sem to ja vyvédeu. A odplíži sa ďalej. Tak uteká s narazeným nosem a ide dál. Rytír medzi tým pod vodu učuje také bum. Tak vyleze ven, zrazu spadnutý les. Ide dál, lebo hľadá toho svojho draka. Dojde potom k tej jeskyni a tam taký papír s odkazem, že o chvíľu sem tady. To si robí srandu, pomyslí si rytír a ide do šenku. Tam uvidí troch draků, že nevideli ste tohoto draka. Oni sa mu rehocú, tak už má toho plné zuby, že takto vás ja roztrhnu. Smejú sa mu ešte viac. Draku je rytíra lúto, zeberú si ho medzi seba, dajú mu pivo. Všetci sú kamarázi, všetci sú šťastní. Drak na druhej strane sveta, keď je zrúcaný, dojde ke krčme. Tam uvidí tú sochu kráľa, dojde k ní, tak ju pozoruje. A vylezú henty tré. Drak sa otočí a zhodí sochu kráľa. Tragédia. Henty tré radšej utečú a dojde za ním celý národ. Drak si pomyslí, že kúrne oni mňa zabijú. Ale ne, oni majú rázy. Lebo oni toho kráľa nemajú rázy, tak čo rešpektujú, že jeden z nich tady to končí.